Dobrý deň, milí pikoakvaristi. V dnešnom videu by som rád pokračoval v téme akvaristických mýtov a dnes by som sa rád dotkol témy substrátov. To, čo počúvame z tzv. Akvaristického mainstreamu, čiže od obchodníkov, je, že vaše akvárium potrebuje zásobný alebo inak špeciálny substrát, bez ktorého vám rastliny jednoducho nepôjdu. Tých dôvodov je viacero: úprava pH, uzamknutie živín s postupným uvoľňovaním a tak ďalej. Čiže každý má niečo, na čo chce vylákať peniaze z vašich peňaženiek. Ja som od začiatku, čo už sú 2 roky, čomu sa intenzívne venujem, pikoakvaristike, od začiatku používam najlacnejší stavebný piesok. Zo začiatku teda to bol do pieskoviska, od toho som upustil a teraz používam piesok nakúpený v stavebninách, 20 alebo 25 kg vrece. Tam takisto špekulujú, raz sú to litre, raz sú to kilogramy, ale plus minus jedno to vrece stojí 4 €, 4,50 €. Obsahuje dosť prachu, takže nevyužijem celý objem toho vreca, niečo je odpad, ten najmenší prach, ale stále sa to výrazne oplatí, určite z toho tých 12, 15 až možno do 20 kg, neviem, využijem a za 4 € je to naozaj nič. Dávam takúto vysokú vrstvu piesku, má od úplného spodu odtiaľto po vrch pieskovej vrstvy je 5 až 6 cm. Už som hovoril v minulosti o tom, že tam vzniká prostredie, ktoré je bez kyslíka, anoxické prostredie, preto sú tam vidno bublinky, pretože baktérie spotrebovajú dusík na svoju respiráciu, na dýchanie a premieňajú vlastne dusíkaté látky na čistý dusík, ktorý v podobe neškodného plynu potom vybubláva von z dna. Čiže dno funguje ako filter. Takisto na povrchu sú potom baktérie, ktoré spracovávajú iné formy dusíkatých látok. Poznáme klasicky tú nitrifikáciu a celé tieto procesy, ale tomu sa nechcem dnes venovať. Každopádne tento echinodor má nad hladinu vody výšku 50 cm a najväčšie listy dorastajú už do 20 cm, pričom tlačia sa ďalšie nové listy. Je to na moje prekvapenie veľmi rýchlo rastúca rastlina a je predpoklad, že nové listy budú teda ešte väčšie ako 20 cm. Teraz moja otázka je, že koľko akvaristov sa vo svojom akváriu vie pochváliť takýmto veľkým echinodorom. Tým nechcem povedať, že to je nejaká moja zásluha. Naozaj všetká česť a úcta patrí Pánu Bohu ako stvoriteľovi všetkých vecí, ale každopádne je to dôkaz o tom, že v obyčajnom piesku zo stavební naozaj tento echinodor takto nádherne prosperuje. O dodávaní CO2 sa ani nemusíme baviť, pretože CO2 si berie zo vzduchu. A niekto by mohol namietať tiež to, že si echinodor ťahá živiny z listov, čo tiež nie je pravda, pretože áno, začínal v podstate u českého pestovateľa, bol pestovaný nad vodou. Dal som ho do vody, žiaľ uschli všetky listy, plus minus 8 mesiacov bol taký, že sa mu až tak veľmi nedarilo, ale to bolo tým, že bol pod umelým svetlom a ako náhle som ho doniesol domov z miesta, kde pestujem a dal som ho na okno, na slnečné svetlo, okamžite z neho vyrastol
alebo začal rásť tento gigant. A čiže ten argument, že si ťahá živiny z listov, ten tam neobstojí. Jednoducho vidíme, že 6 cm pod pieskom, úplne na dne, má korene, ťahá si živiny stadiaľ, čiže nejak sa tam tie živiny jednoducho dostávajú a samozrejme je to založené na pravidelnom prihnojovaní. Ak by sme chceli fungovať na takom spôsobe, že nebudeme hnojiť, teraz hovorím o pravidelnom hnojení 1-krát za týždeň tekutým hnojivom, tak dá sa použiť zásobný substrát, ale vôbec to nemusí byť nejaký špeciálny substrát, záhradnícky, alebo potom sú substráty pre vodné rastliny, jazierkové rastliny a tam tie ceny sa pohybujú takisto niekde inde. Ale nechcel som ísť touto cestou, vždy je tam takéto riziko, že sa dno nejakým spôsobom pohne a tým, že vlastne tieto kvety väčšinou chcem pre nejakého zákazníka alebo ako dar, snažím sa robiť ich čo najjednoduchšie, čiže nechcem riskovať to, aby sa nejakým spôsobom otvorilo dno a vyplávalo to na povrch, čiže obyčajný piesok a všetko funguje tak ako má. Dôkazov o tom by som mohol ukazovať viacero, ale viac menej by to bolo o tom istom, že vo všetkých takýchto pikoakváriách tie korene sú vidno naozaj hlboko pod pieskom. Ten piesok je naozaj veľmi jemný, veľmi hustý, aj veľmi ťažký, napriek tomu rastlina sa krásne dokáže prerezať, čiže je to viac menej mýtus, že potrebuje vzduch medzi koreňmi, aby živiny tam prúdili a prúdenie vodne a neviem čo, a tu vidíme, že to vôbec nie je pravda. To dno je doslova plné tých koreňov. Áno. Takže tak, o tom, ako skvelé sa darí životu v tomto pikoakváriu, to sa nemusíme ani baviť. Sú tam tisíce a tisíce lasturničiek, Daphnia magna, iné druhy, perloočky, slimáky, červy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže môj záver, prírodná cesta, najlepšia cesta. Áno, bez filtra, bez chémie, iba tak ako Pán Boh prírodu stvoril. A takto to jednoducho funguje. To je obrovská výhoda pikoakvária. Môže to mať naozaj hocikto, hocaký začiatočník, kdekoľvek v kancelárii, pri počítači, tak ako ja to mám teraz na ukážku, na parapete od 15 cm. Už sa dá takto fungovať. Je to lacné. Akváristi, ktorí si nevedia dovoliť z časových dôvodov alebo z priestorových, veľké akvária. Takže je to riešenie. A toľko asi na dnes. Troška som znova video natiahol dlhšie ako som plánoval a snáď v skorej dobe teším sa na nové video na ďalší akvaristický mýtus. A na záver ešte taká myšlienočka, kto neverí mojim slovám, nech verí aspoň mojim skutkom. Je to parafrázovanie biblického výroku, čiže tu je živý dôkaz.